Ahojte, zdravím vás zase opäť z mojej kúpeľni. Už dávno som nerobila žiadne video, tak keďže som si včera prebehla minikurs s Danielkou Christovou a Julkou Kmecovou, tak vám to chcem posunúť a odovzdať. Budeme sa dneska líčiť s úžasnou paletkou, takouto jesenou. Sú to aj trendy dnešnej jeseni, tohto ročnej jeseni, čiže vyskúšame si to. A momentálne inakšie je v úžasnej výpredajovej cene, čiže odporúčam určite. Dobre, takže naše líčenie začneme trošku netradične, čiže nepôjdeme hneď na pleť, ale ideme najskôr spraviť oči, lebo sú tam tablietky a niekedy popadajú, takže aby sme si to vlastne potom už ten make-up nerozmazali. Čiže začíname očným korektorom, ktorý si naniesieme na vrchnú časť viečka, aj v podstate dole. Jemne si ho roztiahneme prstom a následne si ho vklepkáme. Či už máte húbku namočenú, navlhčenú, alebo štetec, alebo takúto oválnu kefku. Ja túto mám najradšej. A vlastne takto si to ešte potom zapracujeme do toho očného okolia. Dobre. Teraz si vlastne vezmeme blendovací štetec, zatiaľ ho nemáme rikej, ale počula som tajnú informáciu, že sa vlastne veľmi skoro blíži. No a použijeme prvý tieň a tento volá sa Siena, čiže dáme si trošku, takto si dáme na štetec, trošku uklepneme, aby toho nebolo tam veľa. A vlastne prejdeme si ten očnicový oblúk. Začneme vždy v tom vonkajšom, tam má byť najviac farby. A potom postupne prechádzame vlastne do stredu toho oka. A len jemnúčko a tak na kraji si držím štetec a tak si to trošku prejdem. Urobím si tam taký oblúčik. Najdôležitejšie je to rozpracovanie. Asi tak. Na druhé oko. Najviac farby by malo byť vždycky v tom vonkajšom kútiku, ten má byť najtmavší. A len s tým zbytkom prechádzame. Do stredu alebo ku kútiku oka. Najdôležitejšie je stále to rozpracovanie, aby sme si tam neurobili machuľku. A pokračujeme. A úplne neštandardne ideme vyskúšať vlastne korektor. Je ten očný korektor, ktorý sme si aj predtým dávali. Tak si vezmeme taký štetec na takýto. No, on je taký spláštený, je to vlastne na krémové líčenie. Čiže ideme si vlastne naniesť korektor a v podstate začneme len na to pohyblivé viečko. Ďalej nejdeme, čiže len takto si to na kraj toho oka nanesieme. Nakoľko naše korektory veľmi rýchlo schnú, tak vlastne treba s nimi pracovať. Čiže najskôr si spravíme jedno oko a následne si budeme robiť druhé. Čiže takto si to pekne tak rozťupkáme. Vezmeme si najväčší štetec zo sady štetcov. Takýto. A vlastne ideme na tieto tiene. Čiže zoberieme si tento píč
vo viacerých vrstvách, takejto väčšej, si ho začneme nanášať. V podstate ideme od vonkajšieho kútika, tak asi tak do polovičky toho oka. A je krásne trblietkavý, takže len tak jemnúčko si ho vtláčam do toho očného okolia, do toho očného pohyblivého viečka, tak aby som to správne vyjadrila. Takto si ho tam vlastne navkladám. Kľudne môžem aj viacej vrstiev, aby to malo taký pekný trblietkavý efekt. Je to úžasné na jeseň, ako veľmi sa mi to páčilo. Čiže toto máme jednu časť. A teraz vlastne ten svetlúčky, ten zlatý, môžeme aj tým istým štecom, ja osobne to robím druhou polovičkou, čiže jednou stranou som dala tmavší a teraz idem dať ten svetlejší. Čiže opäť si ho takto vlastne nanesiem a idem z toho vnútorného kútika oka. A vlastne ten prechod si tak jemnúčko, aby mi tam neostala čiara. Takže takto si to vlastne dám na klapkám. OK, okom fajn. A idem na druhé oko. Čiže opäť korektor. Tak. Roztiahneme, rozpracujeme. Správne slovo tomu by som povedala, že je. Nemusí to byť úplne do konca oka, len na takto. A opäť tmavší od vonkajšieho kútika. Kľudne sa toho nebojte dať aj viacej tej vrstvy tam. Na viac krásy naberte na štetec. Tak. A najsvetlejší zlatý znútra. Už je to fajn. OK. Dobre. Teraz použijeme tento zrezaný, skosený štetec. Je taký úzky. A veľmi dobre sa s ním maľujú linky a vlastne tie vonkajšie kútiky. Čiže teraz si vezmeme tento najtmavší tieň. Dream Big Brown. A vlastne si ho nanesieme takto na špičku a urobíme si tú líniu toho vonkajšieho sexy oka. A ideme takto, si urobíme Včko klasické. A tam najviac tej farby chceme, aby bolo. A vlastne to Včko by malo ísť od kútika po obočie. Čiže takýmto spôsobom by sme to tam mali vlastne si navkladať, zase tak jemne naďubkať. Kľudne aj viac tej farby tam môže byť, aby to bolo taký sexy pohľad. A opäť si vezmem tam blendovací štetec a rozpracujem. Nechceme tam mať také hrubé nejaké línie, ktoré by boli také viditeľné. Keď samozrejme ten tieň je ťažko prehliadnutelný. Ale aby to nebolo nejaké čiary tam vyslovené. V rámci toho, že sme ešte len začali s líčením, tak sa toho nedeste, že to oko vyzerá ako vyzerá, lebo ešte nemáme spodok oka. Myhalnice, obočie, make-up, čiže toto je začiatok dnešného líčenia, aj keď asi taký najviac viditeľný samozrejme. Čiže je dôležité rozpracovať. No, už je to celkom fajn. Dobre, ja ešte teraz vlastne použijem popod obočie, ten najsvetlejší náš tieň biskoty. A vlastne len takto zosvetlím ten. Úplne už prechádzam len potom popod toto obočie a v podstate si tak nejak si zapracujem aj tú líniu toho vrchu toho oka, toho, čo sme tam
vlastne líčili, aby sa to tak spojilo všetko. A v podstate tým pádom prelíčime celú časť oka. No a posledná časť, a to už nechám na vás, je vlastne linka, aj na vrchu oka. Či použijete našu úžasnú tekutú, ktorá je ako fixka, veľmi ľahko sa s ňou pracuje, alebo použijete ceruzku, alebo môj najnovší, najlepší trik, tak záleží od vás. Ja osobne momentálne najradšej používam štetec na linku, takýto úplne tenučký, s tým, že dám si tam fixátor pod očný make-up, ktorý sa mi podarilo ešte zohnať, takže ak máte záujem, tak ešte mám posledných pár kúskov. Takto si ho vytlačím takúto buľku na ruku. Prejdem si s ním, takto si ho nanesiem na štetec. A teraz už môžem použiť a urobiť si linku akoukoľvek farbou z našich tieňov. Čiže či je to Onyx čierny, alebo je to vlastne toto Espresso, záleží od vás. Čiže tam si už potom len takto nanesiem z toho a oveľa lepšie bude držať a je tá farba taká intenzívnejšia, dlhšie trvajúca a taká zafixovanejšia. Takže nanesiem si na ten vlhký štetec vlastne tú farbu a urobím si linku. Viackrát si to potom do toho môžem aj namočiť. A máte vlastne linku z akýkoľvek farby, ktorá sa vám páči a ktorá sa vám hodí. Ja si musím trošku pomôcť už druhým zrkadlom. A nie je taká príliš ostrá tá linka, je taká jemnejšia, taká možno aj na bežný deň. Nie je to také večerné líčenie, aj keď by niektoré dámy mohli samozrejme oponovať. Ale prechádzam si len popri obočí, čiže už to aj hneď úplne inak vyzerá to oko, už vidno tam ten rozdiel. Takže idem ešte na druhé oko. Takto si to trošku navlhčím, ten štetec dám do tieňa. A nie je to také, že keď ešte sa dámy učíme s linkou tekutou, tak toto je vlastne taká alternatíva toho sa to naučiť. No. Ja kúšte vždycky prejdem aj toto spodné oko, ale len tak možno, že do 1/3 som si dala a len pomedzi myhalnice. Čiže úplne len taký náznak. Aj sa spojí tá vrchná a spodná linka. Aj taký náznak tam spravím. Dobre, čiže toto by sme mali, tento vrch, a ideme už teraz si dorobiť pleť. Ak vám teda popadali tie tiene tuto na spodok, tak si vezmeme normálne datový tampon, odličovač. Inak tento odličovač je úplne úžasný tým, že je tam viac vitamínu E ako v tom predchádzajúcom. Oveľa mám pocit, že lepšie rastú či aj obočie alebo myhalnice, čiže aj keď sa dámy nelíčia niektoré, tak kľudne si s ním môžu prejsť po obočí, po myhalnici a tým pádom sa im podporí rast tých chlopkov. Čiže len takto jemnočko, pozrite, koľko som tam našla tej farby, čiže len takto si jemnočko prebehnem, ale už pozor, aby som si neprechádzala potom na líčenom oku. Môžem si vlastne ešte dorobiť tú líniu, ktorá by mi tam trebárs ušla. Tak.
No a začíname zase opäť korektorom pod make-up. Bez toho už si neviem predstaviť, že by som sa naliečila. Oveľa lepšie drží, dlhšie a neotláča sa teraz na jeseň v tomto období, kedy už začíname nosiť šáliky, bundičky. Je to super, keď sa make-up neotláča. Čiže takýmto spôsobom si to proste všade, hlavne na tú T-zónu, čiže čelo, brada, líca. A ideme na make-up. Čiže ja osobne len matné, ale vyzerá veľmi zaujímavo aj rozjasňujúci púder, teda make-up, pardon, pretože urobí takú veľmi peknú fixáciu, takú ani nie že fixáciu, ale skôr taký lesk, čiže komu chýba taký šmrnc, taký lesk, tak kľudne si to tam vlastne môže zmeniť na zamiesto toho matného ten trblietkavý. A ešte teraz ma napadlo úžasná fixácia a dámy to teraz začínajú veľmi milovať a to je vlastne s takýmto tuhým púdrom, čiže vlastne máme tam 3 odtiene, čiže ja si použijem ten stredný. A vlastne oveľa dlhšie ešte všetko to zafixujeme, keď si prebehneme vlastne tým púdrom, len takto jemnúčko celú pleť, potom ako sme si dali ten fixátor. Je to také ešte väčšie zafixovanie toho make-upu. Dobre, a teraz ideme na ten make-up. Ja si to vždy dám takto na ruku a potom po kúštičku si to vlastne dávam na pleť. Tým, že to dávam tou kefkou, tak sa to oveľa viacej tak zapracuje, ten make-up, a tým pádom vlastne sa neotláča. Popod oko si už dávam pozor, tam už tak len jemne. Môžem to spraviť tak, že na jednu stranu by ste videli ten rozdiel. Keď som si to minule odličovala, tak som videla ten rozdiel, aký tam je. Neviem, či to vidno na tej kamere, ale možno, že ani to nie je tak. Nezabudnem previsť aj krk, aby som si to neodsekla aj popri uchu, popri vlasoch. Niekedy treba doložiť. Ja milujem túto kefku, lebo tam môžete akýmikoľvek smermi, nemusíte sa toho báť, všade, ale to je ohromne jemnulinká. Fantasticky nanáša, rozotiera a ja, čo som osobne veľmi málo používala štece na make-up, všetko som vlastne robila rukou, tak keď som skúsila túto kefku, tak som sa do nej ako úplne bez debaty zamilovala. No, dobre. Takže tak. Ak ste dámy, ktoré si chcete ešte tak viacej zafixovať, viacej rozjasniť tú pleť, môžete použiť takýto svetlý korektor, ktorý sa dáva vlastne len na špičku nosa, túto nad peru, kus na bradu, popod očí a tu na čelo. V podstate to, čo si chcete rozjasniť. A ešte aj tieto kútiky úst, ak vám trošku začínajú padať, alebo proste je ten úsmev taký dole smajlik, tak vlastne to tiež pomôže tak rozjasniť. A treba sa už držať len tam, kde vlastne chceme si to rozjasnenie držať. V tej línii nosa. A zase to budeme rozpracovávať ešte buď húbkou, alebo takouto kefkou, čo vám je zase príjemnejšie. Super.
Zafixujeme tú svetlú farbu najsvetlejším púdrom, pevným, tuhým. Čo len takto v rýchlosti prebehneme. Tak. Spravíme líčka a korekciu, čiže tu máme korekčný púder latte. Čiže dáme si na štetec tu na tento kraj a vlastne spravíme takto líniu. V podstate robíme takú trojku, hej, čiže tu je jedna časť trojky, druhá časť, tretia. Čiže tuto si popod šticu vlastne tak zatmavíme to. Nerobíme momentálne fotomake-up, aby to bolo tak silne viditeľné. Ideme do práce, takže aspoň teda ja, dievčatá, idem do práce. Takže toto je moje ranné líčenie pracovné. A nakoľko máme takéto krásne tieniky, tak si vlastne dáme teraz takýto neštandardne zlatý rozjasňovač alebo farbu na líčka. Tu už si dám takto na plochu toho šteca a urobím si líčka a tak do vonku. Úplne jemnúčko. Skvelé. Na celkovú fixáciu ja používam veľký štetec a tieto zamatové púdre odvábne. Čiže si vlastne takto prejdem celú pleť. Ja si vždy oklepnem ten štetec, aby nebolo ho. Dobre. No a oko ešte samozrejme nemáme úplne dolíčené, čiže buď si vezmeme opäť ten zrezaný štetec a ideme na spodné viečko, alebo vlastne takýto okrúhly malý štetec. A opäť vezmeme tú najtmavšiu farbu, ale len jemnúčko, teraz prejdeme na tom spodnom kútiku a len vlastne na tej tretinke jednej. A potom už len tak tým, čo ostalo na šteci, si tak dohladkáme aj ostatok. Už to teraz vidno ten rozdiel. Aj na druhej strane. Úplne jemnúčko a len v podstate popod alebo pomedzi myhalnice. Vám niečo ušlo tam, kde ste nechceli, aby to tam bolo. Samozrejme to treba dozapracovať. No, dobre. Trošku si ten štetec ja zvyknem obtrieť. A ešte vlastne ten, ktorý sme ako prvý použili, tento, tak ešte zase si kúštičok toho tieňa tam dám, oklepnem, aby mi neopadával už teraz. A vlastne prejdem si ešte raz zase od vonkajšieho kútika až po vnútorný. Tak, aby sme si celé to oko zapracovali. Ak je ešte niekde pocit, že treba zapracovať, ako sme si to tam tým odličovačom prebehli, tak nemáte problém si to vlastne ešte zapracovať. No, už to vyzerá celkom fajn. Mne zavše, ak ujde štetec a je to hrubšia tá línia, tak zoberiem úplne suchý, takýto tampónik a len sa tak jemnúčko vlastne utriem to, čo tam nechcem, aby som to mala. Nejaké detailiky, ak mi tam unikli. OK, ideme na špirálu. Ja osobne mám najradšej túto hrubú špirálu. A môžem si opäť s druhým zrkadlom. Táto špirála je úplne úžasná, lebo dodá objem, hrúbku, hustotu tým myhalniciam. Aj viacej vrstiev záleží od toho, že ku akej príležitosti sa líčite.
oko má už úplne iný šmrnc. Neviem, či už nebude treba aj druhá. No, druhé oko. V takejto tichej, komornej, kľudnej atmosfére ráno. Milujem to. Nikto ešte odo mňa nič nechce. Všetci sú spokojní, kľudní, ticho spinkajú. A ja mám čas pre seba. Odporúčam každej dáme tento ranný kľud. Druhá špirála je Fanorama. Ona úplne tak ešte predelí tie riasy, vytiahne, predĺží. A určite nikdy nezabudajte na spodok oka. To oko je úplne inak otvorené. Vidíte ten rozdiel? No. Dámy, myslím si, že sme skoro hotové. A ešte posledné detaily obočie. Určite na ňa nezabúdajte, keď dámy tvrdia, že teda ako oni si obočie nerobia a netreba a ja neviem. Ako netreba možno to prehnať, ale táto naša úžasná ceruska dokreslí jemne chlopky tam, kde vám chýbajú a urobí ho také zocelené to obočie. A je možné samozrejme použiť len túto kefku, ale teda túto cerusku, alebo môžete použiť vyčesať kefkou alebo našim gelikom si toho, kto má viacej obočia, kto má viacej tých chlopkov, že nepotrebuje dokresľovať, tak si môže vlastne aj tým gelikom prebehnúť, tým pádom sa zafixuje tá farba, učešú sa tie chlopky. Ale kto potrebuje ich zvýrazniť, dofarbiť, doplniť, tak táto ceruska je úplne úžasná. Je vo viacerých farbách. No úplne to dodalo iný šmrnc. Dobre dámy, takže myslím si, že toto by sme mali zvládnuté a po malej technickej prestávočke ešte doriešime pery. Takže hneď som naspäť. Takže bola som si doplniť ešte rúže a začneme fixačnou ceruskou. Úplne perfektne ona vyhľadzuje vrásky, či kolopier, alebo vlastne zhydratuje tú pleť na perách. Čiže zafixuje farbu. Takže určite ju veľmi, veľmi odporúčam. Čiže ceruska a tyčinka. A teraz k takémuto líčeniu by som odporúčala cerusku buď light nude alebo medium nude. To sú také telovo do hneda. Kreslím si líniu. Už teraz to vyzerá celkom príjemne. Dámy, určite odporúčam používať nejaký rúž. Či už je to rúž, lesk alebo niečo jemnučké. Určite áno, lebo dáva to úplne takú šmrnc, takú poslednú bodku na tej pleti, na tom líčení. Ja dneska použijem ešte takýto trvácný rúž, čo sme mali. A myslím si, že sa dá ešte aj objednať. Toto je úplne taký telový nude. Úžasne držia. Ja keď sa ráno takto namaľujem, tak do obeda úplne s prehľadom vydržím s tou farbou. A na obed si to prelíčim, doplním a zase do večera úžasne. Je to taká jemnolinká farba. Vhodná k takémuto jesennému líčeniu. No alebo ak dámy radšej máte lesky, tak takýto úplne jemnučký, on dodá taký lesk perám, čiže
môže byť aj toto, alebo na doplnenie. Čiže takto si to dám len trebárs tuto na stred tých pier. A robí to taký krásny lesk. Čiže to je dneska odo mňa všetko, dievčatá. Lúčim sa s vami a naozaj vám odporúčam túto teplú, úžasnú paletku. A ešte momentálne v akcii, čiže pod videom vám pošlem bližšie informácie. Takže teším sa na vás a majte sa krásne. Ahojte.